Nedostatok jódu je veľký celosvetový problém. Jód nie je rozložený všade rovnako. Hlavne pri riekach je ho veľmi málo, potom je ho málo hlavne v horských oblastiach a to sa týka vlastne tej žiliny. Na Slovensku je veľký deficit jódu v 3 oblastiach. Stredné Rudohorie, severozápad Slovenska a ešte Žitný ostrov. A ono by sa to zdalo také, že Žitný ostrov to je dole vlastne, je tam rieka, ale práve tie rieky zmývajú ten jód, keď sa vylievajú, keď je nedostatok jódu, ako prvé vzniká struma. A struma je latinský názov od rieky Struma v Grécku, kde bol deficit jódu a samozrejme mali veľké hrvole, po slovensky sa povie struma hrvoľ. Už teraz viem, prečo mňa to postihlo, lebo som žila v horskej oblasti a tam je veľký nedostatok jódu. Rozhovor na kanáli YouTube. Odznova podcast.